Čaute ľudia, vítajte v prvom videu. Dneska si ukážeme, jak si urobiť najkrajší trávnik na svete. Ideme na to. Musíte mať takúto onu, ohraničte si, kde chcete mať ten trávnik, lebo boky potom sa obložia kamienkami. Hej? A obložte to proste niečím a takže postriekať. Takto, pekne postriekať. Ale bacha, nerobte to vnútri, lebo vás mamky zabijú. Takže postriekajte. Takto kvalitne, je tam dobre toho. Dobre. Máte proste semena trávy takto. Takže si posypete. Ja mám futbalovú. Hej, ja mám futbalovú, ľudia. Vy si zoberte, akú chcete, okrasnú. No dobre, a všade, keďže vám zostali také troška také neplné boky, ak je tu, takže tam pekne takto dosypte boky, aby to fakt vypadalo, že pekne. A keď máte doma proste škrečka, narastie vám tráva a ja teda ešte budem mať škrečka, neviem, dneska si ju asi pôjdem kúpiť, ak to všetko vyjde, lebo som vám hovoril v minulom videu. Tá púpava ešte nemá ani klíčky, hneď potom to hneď vyjde videjko o púpave. Takže máte sa na čo tešiť. Ja si to urobím, takto porádne. A všade, kde nie je tak veľa semienok, tak posypte. Tak kvalitne, vieš, aby tam bolo veľa. A viete, čo mám v pláne robiť s touto strávou? Strihať ju presne na centimetre. Aby bola rovná, viete, ak to myslím, že tie luxusné trávy u boháčov majú také kosačky, čo im to urobia až tak, že je to úplne nádherné. Ja mám teraz Lego technikové. Sakra. Zase nám padol mobil, takže nevadí. Ale aj tak to dáme na YouTube. Už mám peniaze na tršek na stojan kameru, takže musím aj kúpiť aj to, neviem prečo, proste ja to kúpim takto. Je to dobre spravené, ale tuto ešte, ježiši, tu som to dosral. Takto si tam pekne urobte, takto. Keď to niekde pokašlete, tak to bum. Dobre. Sem poriadne nasypať, jo. Ešte raz prejdeme tuto. Dobre, je to rovné a postriekame. Ale opatrne, nie jak žaško. Počkajte, musím si nastaviť oheň. Takto pekne si to polejte. Alebo najprv zvlhčite, aby to malo dobrý efekt. Aby tá tráva sa cítila u vás veľmi dobre. A nenechávať vnútri, lebo tráva, dobre všetci vieme, je vonkajšia. Takže musíme ju takto pekne postriekať. Tak, OK. No, potom vybereme tieto vecičky. Takto. A máte tam také rohy proste. A to si zaplňte kamienkami. Ja budem dávať kamienkami tie rohy.
čo zostali voľné. Lebo takto by vypadá dobre. Akože prepáčte mi za túto ruku. Proste včera sa stala mi nehoda. Lebo som pracoval na jednej takom stroji, mi zhrdzavel. Takže som ho musel obrúsiť. A prešiel som si drotenou kefou po ruke, hej. Takže... Ale aj vedľa toho proste bude z toho video, že čo to bude za stroj. Ja vám to môžem ukázať teraz. Hej, toto je hrdzavé, aj toto. A jak som ja mal tú drotenú kefu, takto som si to nejako držal, neviem, takto. A takto som šúroval s tou drotenou kefou a tak som si prešiel, takže... No, stáva sa, viete. Musíte byť opatrení. No, máme to, počkajte. Dobre ľudia, máte tu makadám, musíte si to umyť. Počkajte chvíľu. No tak máte tu proste takýto umytý makadám a uvidíte, čo s ním treba urobiť. Takto. Musíte obskladať takto pekne tie boky, aby to vypadalo dobre. Takto pekne to obskladať. Takhle. Proste viete, jak to myslím. Takto to pekne obskladáte. Ale musíte fakt presne, nech ani jeden vám nepadne do tej trávy. Môžete ho zobrať a potom tá tráva všade proste bude. Takto to pekne proste obskladajte. Aby to vypadalo veľmi dobre. Takto. Proste takto to urobte. Tak, aby to bolo veľmi pekné. A máte sa ešte na to tešiť, lebo už začína mango. Chcem vypectovať. Neukazujem vám na video, jak to proste musíš urobiť, aby to vyklíčilo. Proste mango. Kúpite si hentú kvostku, čo je tam, neviem, jak to bola, to semé. Musíte ho nechať vysušiť. A potom to semienko z manga otvoríte. Ale nemôžete poškodiť vnútro. Proste otvorte jemne, lebo vnútri je taký klíček proste. A zoberete utierak, postriekate a musíte čakať. Ja to teraz chodím na obed, večer striekať. Ešte ráno pred školou. Takže takto si to pekne proste vyložíte tam pekne, úplne krásne. Ale to vám vystrihnem. Dobre ľudia, máme to. Takto to vypadá. A tie semená ešte troška nastriekam si. Aby to bola veľmi krásna tráva. Takže počkajte, ideme to odniesť na balkón. No dobre ľudia, sme na balkóne, tak toto tu. Toto je púpava, musíme nastrikať. Čo najviac vody, aby to vypadalo. Proste púpava potrebuje veľa vody, čo na tom nechápete. Prepáčte, štikútam. Pane Bože. Dobre, sme tu. No dobre. Toto si zoberieme dovnútra, počkajte. No, tu máme tie melóny. Počkajte, takto. Melóny. Vypadá to kliešte, ale nevadí. A tu máme mango. Takže bacha na to. A tuto je pre našho klietka. Tu bude proste bývať náš kreček. Keď to v klietke.
takej. Takže chápete. Tam má točiaci disk, všetko napájačka. Takže čaute a majte sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.